sestry, sestričky, sesternice, vážení ocholídujúci. Hlási sa vám z Petrohradu, kde hráme v finále, asi hokej alebo čo? Pravdu povediac, už sa asi aj začalo hrať, ale prepáčte, že som nestihol začiatok zápasu, ale bol som si kúpiť fľašu vodky a ešte aj tu som volakde zabudol. Chlapci, donesete mi tú fľašku vodky? Vy v tých monterkách, jo? Ďakujem veľmi pekne. To som si dovolil kúpiť vždycky, keď dáme gól, tak aby sme si pripili teda ja, hej. Inak pred začiatkom zápasu to bolo vidno aj našich ústavných najvyšších činiteľov, ale potom si sadli a už ich nebolo vidno. Ďakujem. No a kúkam, čo to? Češi útočia, Marhy hnusné útočia. V 44. neútočili, keď tu bolo u nás povstanie a teraz zrazu, hej, útočia. Kto to tam je? Dopýta ma púk, to je tiež také meno, že dopýta. To bude asi voľaký abstinent, alebo čo. Teraz strela dopýta a gól. Dopýta nám dáva gól. Normálne nám dáva gól. To čo má byť zase toto? A ten náš druh, tá 60-ka, ten ho vôbec nebránil. To na čo sme ho tam vôbec brali? Ale ja vám poviem, prečo on nebránil. Ja vám to poviem. Lebo je Maďar! Áno, tak je to! Ale to čo je zase toto? Teraz má zase puk voláky vlasák. To je ten holohlavý, čo vypadá jak bytosť po prírodnej katastrofe. Že vlasák strieľa a zase gól. No ale to tú vodku takto ani nevypijem. Robte volačo, chlapci. No a už máme puk aj my. Kto tam je? Golonka? Šťastný, nedoma? To mi to prepal na film pre pamätníkov. A už ma sere ten dopýta aj ten vlasák. A gól! Však prehrávame 3-0. A to na čo si my hráme, keď nám dávajú toľko gólov? To sme radšej mohli hrať s Maďarmi, tí by nám toľko nedávali. A zase tam bolo to naše drevo, tá 60-ka. Pošli ho domov, veď to ani hokejku nevie držať. Drží to jak mŕtvy kyticu normálne. No a konečne máme aj my púl konkrétne. Palavalucha. Zopakujem, lebo opakovanie neviem čo. Palavalucha. Dobrý chlapec, tento chlapec z Bystrice, Bratislavy a Košíc. Drž ho, nepustí ho Čecha, trestni ho o zem mantilel Maďara. Prihraj toto, tam je! Hlinka, prihraj Tisovi! Jaj, Tisov už nehrá, no. Šatan, strela, gól, dali sme gól, na zdravie! A však mi to ani nikto neotvoril. 60-ka dáva gól! To je dobrý hráčik, panáčik, to som nedrávil, toho zoberte, to je talent jak hovadu. A zase strieľa, to bola bomba. To keby ten Čech v tej bráne nemal ruky, tak je dnu. A ako sa volá ten brankárik? Čechmanek, to viem, že je Čechmanek, ale ako sa volá, A zase ideme dopredu a gól, hurá, to kúkaš, dopýtaj s hololavým vlasakom, hele, vole, Pepiku, kolik je, vole, a trestí mu jednu hokejkou po tej prílbe, ale počkaj, kým si ju dá dole, to je ono. A ty čo zase pískaš? Čo zase pískaš, ty Maďar pruhovaný kanadský? No, vylúčil nám, Charu nám vylúčil.
Charu nevylučuj, to je kamarát s Migašom. A Migaš je teraz zranený, ja viem, lebo spadol z bonsaja, no. A pozor, zas ma tu puk ten dopýta a skoro dá gól, ale našťastie naši odnesli bránu. A ty čo zase vylučuješ, ty Maďar? Čo vylučuješ? Ja vylučujem len po 6. pive. A čo je? Kde je tá ochranka? Normálne sem prišli policajti, aj keď neprišli. Čo ty chačeš, Ivan? Idi domov, je to naše, to je jedno. No čo je? Normálne ma odvádzajú, normálne mi dávajú puta, ale nebojte sa, trezvého ma nedostanú. Na zdravie a dovidenia! Ďakujem veľmi pekne.